Takže čaute ľudia. Čaute ľudia, dneska u nového videa, dneska to je Clixov turnaj o jeho skin. Hrám tu s Fucikom a s Peterkom. Pozdravte do videa. Sus. A proste poďme na to, no. A odkedy to dá? Kamo, Maro žije 70 ľudí a body nám to nedáva, vieš o tom. Ale kámo, musí byť top 25 a sme top 20, je zatiaľ top 28. Aj top 25 musí byť, aby nám to dalo Hej, aby nám to dalo aspoň nejaký bod, jeden aspoň, jeden to dáva dva sa mi zdá. Jeden bod to dáva. Potom až to dáva 2 a potom až 4 aj 5 možno. Aj 7. Je, to dáva 2 postupne. Poďte, to sú fajty, to sú fajty. Poďte. Ja idem tam zozadu na pevný. Maro, poď sem, ja mám toho debila, tohto, vzdušného. Poď tam, bacha. Hej, točím. Vidím ich. Kamo, ja mám ping 200, to kde hráme? Kde je? Vidím ďalší. Bože, fakt som ho netrafil? Dobre, pekne. Môžem ju? Hej. Dík. Nemáte nejakú lepšiu pumpu, lebo mám hentu pumpu aj... Typek. Pozor, typek. Tu je. Dead. Pozor, druhý tu je. Ďalší. 27 ten holí. On ho rešuje. Dostal. Rešuje, on dostal 80. Oni rešujú. Ide ku tebe. Našo ti ten holí. Klik, typek ma jedno. Dead? Pekne. Zozadu. Dostal. Ja to sú ty. Ideme po ňom, solo, ne? Poďme. Ja otožu, ja neviem kde. Dva sú v tom boxe. Tam sú dvaja. Nie. Ja som jedného zabil už. Aha, tak potom tam bude ešte jeden. Nie, je tam, ten typek z druhého, ten. Ale v tom boxe by mal byť jeden. Nie, on z druhého. No, ukáž. Lukáš není tam náhodou? Nie, tam. Nie. Čeká. Je to 2, kámočo, to nedáva body, keď sme to 20. Keď to dáva. Haló? Tu dáva jeden bod za kill. Hej. Tak to nie. Dodal killy. Ja som dal hej. Ja som jedného mokol. Keď budete killovať, tak ich dorastie. Filip, dorazí. Však jej, ale oni zabili mňa skôr. Dobre, máme ďaleko ľudí. Rebootnú tam. Chalani, ja mám 2 splashe, 2 tie bably a jeden čak-čak 140. Dobre. Máte nejaké healy? No ja nie, keď som zdechol. Ja mám iba minička. Iba. Tak ale potom potrebujeme healy. Ale to ja si myslím, že to typkovia budú outhealovať. Tomu ver. To budú outhealovať. No zober ten. Ale podľa mňa to nedáva placement, kámo, keď už sme... Dáva to placement. Keď bude 25 typov, alebo na tak, kámo. A ja si myslím. Vyzerá to, že to nedáva placement. Poď, aby sme to mali skôršie. Poď, editi to. Tu, budeš interfón. Dobre. Ja neviem, kde mám ísť. Ja idem semka. Chod tam sa naučiť. Medkit, kámo.
Dobre, ja tu mám jednu shotgunu. Dobre, SMGčko, ja mám medkit. Medkit? No jasné, ja to tak vyslovujem, medkit. Lebo ja potrebujem inú pumpu. Týmto sa nedá hrať, lebo je to pomalé. Dobre, to si zoberiem. Yes! To 3 pointy. Vidíte, ešte to poviem. Ja top 17, tak kámo, teraz to bude dávať kámo dosť. Dosť to bude dávať, no. Teraz bude Bude každý to za len... top, za chalani, za top 16, top 17, top 15, top 14. Čo? Ja moc nie. máte matko. Na to ste šli kámo. Ja ťažím matro, no. Za chvíľu dostaneme ďalšie pointy. To okrem železa. Lebo Však železo... vidím týka. Železo je na prd. No kamo, ďalšie. Vidím fajty. O týpka vidím, tam je. A kde sme sa fajte? Tu je. Poďte som. Tak ale kým tam prídeme? Ja tam idem tým vodotriskom. Stáva. To 15. Tam. Dostal týpek. Cez 60. Mám tam ísť? Nie, nechoď tam. Bacha. Je tam jeden či dvaja? Tu sú? Tam traja, myslím. Nechoď tam. Filip, poď sem. Poď na tento kameň, poďte. Filip, poď sem. Nie, ty poď zdroj. Tam išli niekde. Typek iš, tam stáva. Tak presunte sa sem. Poďte na hajgram tuto, hore. Hore na high ground, no. All good? Medkit zober. Kde je? Hore určite za čo bude. Á, sú to typci. Kde sú typci? Dávajte si bacha, lebo ak bude mať niekto snipu. Tak, poďte sem. Tak. Pohodička, a takto pôjdeme kempiť, hej? Bacha, poď dole, poď takto, Filip, nevykúpim. Tam sú. Kde? Tam, kde som to označil. Videl som tam jedného. Nie, poďte, nevykúkajte, ešte tie headshot. Nie, ty si Táto to sú... nemal na... Nestrelajte tam. To sa oplatí. Avkovať. Poďte kempiť, tam. To sa oplatí kempiť. On si zledáme tu ostrov. Ja ti vidieť, Poďte takto. Do ričí. Ja držím. Vidím. Držím. Tu dojemky, dáš mi Filip dojemky? Ja mám málo dojemky. Ja si vidím. Dáš mi dojemky? Ja mám len 38. Ale už iba jeden, a tam mám málo. Kamo, oni to tu šutia. Nech to zničí. Ani kempite. Oni to tu šutia. Sa fajte. Hej, vidím ich tam. Sú tam 2 týmy. Ja mám také, ja mám také Assault Drive, takú M-ku budu. To ani nevidím. Ja mám tu takú kokaka, také terej. Hej, ty máš takú tu na blízko? Takúto, ako SMGčko. Hej, viem. To je blbé, kámo. Takže viem sa s tým trafiť, ale... Idú. Oni idú? Hej, presúvajú sa. My sa nemusíme, nám vychádza zóna. Že musíme dávať... No dobré, ešte tu je. Tak, kámo. No keď úplne vykempené. Ja ich nevidím. Ani nevidíte. Oni Poďte idú kempiť, proste všetko zakryte, Aspoň do 8 plus. Do 8. Tam sú. Za tým stĺpom. Poďte, bacha. Tam je jeden. Niče. Jeden nok. Pekno, poďte tam. Pavli. Tam
tam sú za tým Ja tam kameňom. Poďte ku mne. Baka, Idem dole. Ide z baseballkou. Ja som dal kill. Ja, on má anti-cheat. On má anti-cheat. Ty kokos, tak ty pede, iný práve. Filip, nech si tam stroj. Či ne? Vidím. On mi dal úplne cheat. Nevadí. Repovni ich. Kámo, ten typek, čo mi dal, tak sa ináč nepohyboval. Ale proste on skočil, on mal pickaxe v ruke a on mi dal proste za 40. A potom vyšiel s baseballkou a strelal ako keby do mňa. Poďte, dajte ready. Poďte sa pozrieť na staty. Detaily. Legend Bor. Leaderboard. A dávaš to na YouTube. 119 bodov majú typci. Jak? My sme 5000 na svete. Poď, 5000, tak to je hrozné. Poďte, dajte ready, rýchlo, poďte. Ja som dal. Ja som dal. A kamo, není tu niekde náhodou Klix? Čo? Však on tu niekde bude aj Klix, kamo. Medzi tými prvými. Čiže on je Američan, takže my nebudeme rasniť tu vôbec. Ja, my sme na Európe vlastne, no. No. Kamo, to je zaujímavé veľmi. A ja som si, ale kamo, z mojich friendov to hrá nikto. Čakaj, z mojich friendov. To hrajú všetci. A však prečo by si to, chápeš, prečo by si to nehral? 30 bodov v pohode, chalani. Na prvú hru 30 bodov v pohode. To je dosť ako chill. Tam najviac typci majú 119 za jednu hru. Tak ale fakt oplatí sa kempiť iba, no. Ale aj killy, kámo. Nemali sme ísť na nich, lebo oni vedeli proste. Oni vedeli, že my na nich pôjdeme, lebo oni mali low. Ale oni sa vyhealovali. Nie, len tak typci boli hackeri, ty vole. Ja rozdávam zmrzku. Dobre, ja by som padal semka. Poďte ako tuto, poďte takto. Tak ja idem zase sem. Všetci na tú pumpu. Akože nie do tých vedľajších, káli, nechoďte do tých vedľajších domov. Takto trojuholník, to bude dobre. Chytíme niekoho v strede. Keď tam pôjdu typci, tak poďte buď všetci na tú pumpu, alebo všetci na tento dom. Pumpa je lepšia. Keď tam pôjde na tú pumpu, na túto pumpu veľa, niekto tu není, takže poľa. Ide tu, Travis Scott Glider. Idú. Jeden tým. Travis Scott Travis Scott Glider. Glider. A druhá návšteva mi tu došla. Máš zbraň? Teda nemám. Maro, nehaj mi tu niečo, pros. Tu není nič, kámo, žiadna zbraň. Ja mám jednu. Mám pištolku nejakú, tú LMGčkovú. Poďte za mnou. Ja idem na pumpu rýchlo. Nie, tam sú ty dement. Ja som ganu rýchlo zobral, poďte. Padajte, šučia. Poďte sem. On mi dal proste cest. Ja som vám hovoril, že tam nechoďte, že sú tam typci. Oni tam majú ten. Dobre, ja ideme zastaviť vlak, či čo? Nie, že poďte ku mne, poďte kempiť, tam pôjdeme. Na ten dom potom. Tam išiel. Ja videl som ho. A typek, na vlaku. Bacha, nešuť. Filip, ty si dement. Kde? Nikto. Kde išiel? Kde išiel? Ale si spadol. On išiel dole. Nie, neviem, kde išiel. Tu je radar, pozor. A prípad, mám medkit. No. Dík. Berte tie medkity. Hej, poďte ku mne. Musíme všade spolu chodiť. Čakaj, ja si idem.
Nie, tu sú pod strami. Idem. Ja už bežím za vami. Ja zatiaľ ťažím matro, lebo ja nemám nič. Hej, ťažte matro. A my môžeme ísť do nejakého toho black marketu, ale tam budú kempiť typci. Veď práve. Takže ono sa tam neoplatí moc chodiť. Čo je toto? Všade tu. Kámo, mne to neukazuje bodu. To nevadí. Kámo, Chuck. All good. Zober. Koľko máš matra? No jasno. 257. Pozor, niekto rebootuje. A to ďaleko. Až k tej jedno, no. Filip, ty retard. Nikto tu není. Nehaj mi tam aspoň niečo. Kámo, ja teraz viem ťažím matro, ja tak rýchlo ťažím. Ja nemám nič proste. Ja som si dal tie splaše, kámo, a on tak rýchlo ťažíš tým. Nie, však my môžeme ísť naťažiť 1000 matra. Semka. Na čo čakáš? Pacha, tu je hora, Lukáš. Videli ste, že ako naťažiť 1000 matra za pár sekúnd. Nie, ako? A Alka nové video. Tam, kde som to označil. No, tam tá búda. Poďte ku mne. Boď! Alebo poďte cez rieku a sa vám dá... Ona vám dá ADHD speed. Hej, kámo, to ťažte matro. Čo ti je, ty kokos? Ale ono to dáva viac matra. No veď čak. Kam mám 400 matra. Mám full dreva a full matra. Kde ste zase šli? Je tu typek. Vidím. Som tu a kempím. No ale počkajte, neštráľajte ešte. Poďte za mňou, jak môžete. Ja tu kempím. Vidím. Ticho. Ide. On je tu shiny. Vidím ho. Pozor, sú tu dvaja. Trhaj. Strieľaj ho. Krik! To je doteč! Deď. Dobre, pozor, druhý. Ja musím zdrhať. Pôjde po ňom. Kámo, neštávajte to. Dajte mi to SMGčko. Ja ho nemám. Na čo tam chodíš? Filip, tu. Dement. Poď vonku. Strhaj. Choďte vonku, však sú tam traja. Nie, sú tam dvaja. Sú tam traja. Jedného sme zabili. Kámo, Nezdraj. Miau! Cheatery, kamo. Report. On ide na mňa. Ma nevideli. Miau! Ja uvidel si? Môžete uvidať si? A oni ma nevideli. Maro, Hm? tebe to ukazuje body. Hej, A koľko máme? 31. Nič, že ukazuje to. A to ja tiež vždycky taký bol. Ja tu viem kempiť teraz. Kámo, keby som tam nebol za tým kameňom, tak by som bol dead. Ja som im dal report. Keby som tam neostal. Kamo, vieš o tom, že príde zóna?
No to mi je jedno. Mám charger. Nevadí. Všetko all good. Ideme sa pozrieť na Alkana. Poď pre pupkovú túto Kartu. kartu. Ideme kúknúť Alkana. Maro? Mm. Poď pre jeho kartu aspoň. On hrá tie. Alebo sa skús trocha nakúknúť, či tam nie sú ešte. Sa nejdem. Ale však podľa tohto sa nakúknú. Počkaj. Streamuje Alkanik. Hej, streamuje a hrajú kapy. Sa pozri, či tam ešte nie sú. Oni už... Poď pre pupkovú. Poď pre pupkovú. Sú tam ešte. Alkan má zatiaľ 0 bodov. Takže sme pred Alkanom. A na akom kanáli streamuje? Alkan Extra. Čak on nehrá kapy. Hra. No choď po tú moju kartu. A fakt hrá. Jaj. Už ja som sa díval na stream. A u mňa, keby nie sú, takže... Obežaj po Lukášovu. Kámo, on má 2 body. To. Alkan. Ja nemám toto. All good? Kámo, ten xxx.slav.xxxx, to čo je pre Boha? Kde mám ísť vyrobotný? Kto tu pozerá TikToky? Ja nie. Čo robiť? No už má 10 bodov, kámo. No tak tento tryhardy, ale že... Ale oni už dostávajú body už aj za placement, vieš? No tak. Ja vás asi nejdem vyhrať. Či? Však nás Ale rebootni. kde, kámo? Kde mám... Kde, Však 190 metrov od teba. No to nemyslím si, že tam pôjdem, hej? No? A? No tak tam ti nepôjdem ale záhodno. Však tam kempia 3000 typkov preto prežovať. Začneme, ešte keď tam začne rebootovať ty kokos. Sem. Je tam niekto. Či sa mi to zdalo? Či asi zdalo. Oni už dávno museli odísť. No tak neodišli. Dozadu ale. No tak Maro, napravo od teba. Veď kam myslíš si, že pôjdem rebootovať ty, keď idú po mne typci? Však máš 1000 matra. A ty si retard. Myslíš, že keď idú po mne 50 typci, si myslíš, že pôjdem rebootovať? Sú tam dvaja a ja nechcem, aby si Ty si dobre manta. Ale však nechoď rebootovať, ale však sa zastávaj. Ty kokos nie, vieš, ja pôjdem do boxu a typci mi vôbec nepreberú stenu. Keď pôjdu všetci kraja zo všetkých strán. Však tam boli dvaja. Ja som ďalší. Vieš, čo tu by sa stalo, to by som išiel do boxu. Tak si v boxe. No a čo tam máš robiť? Vlastne ty vole. Ja už to vôbec neviem počúvať tieto tvoje rády. Tak ty si to urobil, nie ja. No a čo som mal robiť? By som skôr si skápal, keby som sa dal hneď do boxu. Však dobrý.
Však išli po mne, aby som sa dal do boxu. A keby som sa dal do boxu, tak by vás skôršie zabili jak teraz. Dobre, nikoho to nezajíma. Do ťa poviem potom. Jak môže mať Alkan už 23 bodov? No, lebo hrá. On je chvíľu pod nami asi. Dajte ready. Čo som dal? Prví majú 133 bodov. No, toto všetci tryhardia, bro. Kámo, čo tu nejde? Sme 37 000 na svete. To tu nedáme ani záhovno. Ale v celej Európe, Maro, Chalani, poďte kempiť, nechoďte za typkami. vieš, že semka poďme kempiť. Kde? Nie. Poďte Ja sem. tam chodím a je tam fakt dobre, tam nikto nepadá. Poďte semka, tam máš úplne dobré ľudia, veľa cestiek a tam nikto nepadá nikdy. Kde? Sem. Ja semka. Aj semka. Kámo. Aj semka. Tam chce tu zmiery. Tam ideme. Tak tam, kde som poznačil. Takže jen tam nakoniec. Idem tam. Už majú takisto body, oni majú 31. A už 32. Fajn mu Dajú jak nička. Sa oplatí hrať za zónou. Hej, ale potrebujeme nejaké SMGčko alebo nejakú dobrú pumpu, lebo tu sú samé náhodné pumpy. A nie jednu som nenašiel len takú. Kamu typek tu normálne chodil? Čo? Čomu hej? Lebo má glider. A on normálne išiel jeho. No dobre, ja už sa lúčim s vami ľudia, lebo to je strašne dlhé video toto. Dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Jak sa volá Takže tvoj kanál? čaute. Jak